Urob poriadneho anielika, urob poriadneho. Tak. No ten bude krásny. Ilika robí. Ukáž, akého si ty spravil, paráda. Môj je krajší, pozri. To je krajší. Tak no. Áno? Ešte spravíš? Ako ventilátor. Môj je naozaj aniel. Hej, tu je, tá hlava tam. Ešte aj hlava. Má byť. A opačne si sa mi lahni. Na chrbátik si lahni a tak rob. No, na chrbátik. Nie, nechce sa mi tak. Nechce sa ti tak dobre. No, tu ešte. To ste otrúca. No čo si spravil? No. Dobre, to si potom. No poď sami. Oh.